Kto ide? No, asi ja stále. Áno. Takže spievak, ktorý u nás sedí, hrá aj na nejaký hudobný nástroj? Hrá. Je to gitara? Aj. Aj? Aj. Uh-huh. Tak keď sa pýtame na tie mestá, tak je zo západného Slovenska? Nie. Dobre. Ja zariskujem teraz. Je to východniar? Nie. Stredniar. Je to stredniar. Bude to stredniar. Poznáme jeho piesne, predpokladám. Hrajú sa aj v rádiu. No tak nejakú Vládko Zanôď, aby sme sa tak akože... My sme sa už aj stretli niekedy osobne. To by si nespoznal. Pardon, Zuzka sa niečo pýtala. No, kľudne, to sa neviem. Zapískam. Alebo teda spomeniem, veľmi sa mi páčilo, som bol v Národnom divadle na jednej hre, ktorá teda bola poprepletaná aj hudbou a prišla Janka Oľhová a hovorí, že no, tak nedostali sme práva na túto muziku, tak poviem vám aspoň v skratke, o čom sa tam spieva. D-mol, C-dur, G, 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 ale refrén je fantastický. Refrén je C, C, A-mol, Fis, D. Skús to. Čo som zaspieval teraz? Fis, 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 D. Dobre. Tak toto je námet jeho refrénu. OK. Stretli sme sa už aj osobne niekedy? Stretli? Áno. A bolo to pekné stretnutie? Bolo to veľmi milé podľa úsmevu. Oh. A prižmúrených očí, našpulených pier. Tretieho druhý. To som rada, z tých speváckych, že sa vám to páčilo. Ako Zdenka? No, že z nejakej speváckej súťaže určite bol. No to nie je zlý nápad. Boli ste aj v nejakej speváckej súťaži? Bol. Dobre. Mm-hmm. Čiže spájame si vás aj s tou súťažou. Aj. Ty si tam, Marian, ešte nebol vtedy v porote. Vtedy. Na prevádzke myslím. Ale neberme to ako, že by the way, že tam bol. Toho odštartovalo. A že či bol súťaži aj v zahraničí nejakej talentovej? Aha, že by také... ako Martin Harich, myslíš? Áno, áno. Takže boli ste aj v zahraničnej nejakej bol. Súťaži? Bol. Aha, Martin Harich. Áno. Ahojte. Martin Harich. Rodák z Liptovského Mikuláša. Krásny večer všetkým ešte raz. Ahoj. Konečne sa môžem pozdraviť. Aby som teda povedal to zahraničie, to nebolo hocičo, to bol britský X-faktor, kde si spieval po anglicky. Ja už tak dlhšie sa neviem rozhodnúť, áno. Mám taký rok, že slovenčina, potom angličtina. Lebo pravdepodobne aj hovoríš pekne po anglicky, lebo ten Simon Cowell sa ťa asi niečo pýtal. Pýtal, akože bude tam Where určite... Where are you from? Presne tak. Čo si povedal? Where are you from? Bude tam podľa mňa taký from brinzový prízvuk. Prelož mi do angličtiny Liptovský Mikuláš. Liptovský Mikuláš, akurát ale ja hovorím vždycky po Liptovský. Naozaj, nehovorím, že Liptovský Mikuláš. Normálne, ako sa patrí. Vedel brinzovo. Slovensko samozrejme a pýtal sa aj na mesto? Pýtal sa ma, či mi chutí jedlo britské. Na čo som teda odpovedal úprimne. To fakt úprimne? Áno. Odpovedal som úprimne. Nikdy na to nezabudnem. A reakcia bola? Neviem. Nepostúpil som. Rozmýšľaj, presne. Som chcel povedať, že to bol jeden z dôvodov možno. Ale viem, že ty si tam bol celkom cenný človek, celkom dobre hodnotený spevák. Ja som sa dostal až do top 16 medzi chalanov vlastne ako keby. Wow. Bola to úžasná skúsenosť. Vlastne celé sa to odohrávalo vo Wembley, čiže som si zaspial v tejto aréne, čo bol taký môj bucket list. Ako to nie je hocičo. Áno. A ma to nabilo tvoriť v angličtine a trochu viacej cestovať a podčiarklo to, že naozaj tomu, čomu sa venujem už 12 rokov má význam. Dobrá, my sme hovorili, že herectvo nie, ale ty sa venuješ trošku aj muzikálom, alebo neviem, či už je to preč, ale muzikál je v tvojom CVčku. Áno, dobre, to bolo skúsenosť opäť veľká? Ja som vlastne v Českej republike hral v Catch Me If You Can, čiže Chyť ma, ak na to máš, čo považujem za taký asi môj najväčší muzikál zo všetkých. Čo si tam hral, Capria? Áno. Priamo Leonarda? Áno. A bol sa pozrieť? Nebol sa pozrieť, bohužiaľ. Nemá čas tedy. Možno ešte dojde, ale je to ako, ja ho mám veľmi rada ako herca a bol to naozaj veľká skúsenosť, že trošku som zišiel z tej cesty toho pesničkára, ak sa teda môžem takto zaškatulkovať a takou veľkou okľukou som sa vlastne k tomu vrátil naspäť a veľa sa naučil na tej ceste. Martin, čo by bolo, keby nebol X-Factor a Superstar? Myslím si, že by bolo to isté, len trochu pomalšie. Kde by si bol zhruba veľa teraz? Vecí zrýchlilo. Bol by som podľa mňa tam, kde som sa narodil a tam, kde to mám veľmi rád, u nás doma na Liptove, ako ste teda veľmi dobre uhádli. A myslím si, že by som písal pesničky, pretože čím dlhšie túto prácu a zároveň moje poslanie robím, tým ma viacej baví, čiže asi by to bolo stále rovnako. Na texty, kde berieš nejakú inšpiráciu? Múza prichádza, kde odkiaľ?
Výborná otázka. Také dávam bežne. Myslím si, že v prvom rade v láske, v mojej priateľke Paťke, v mojej rodine a takisto v prírode. Som rád za ten Liptov, lebo však máme tam za domom les, čiže to je taká väčšina múza, by som povedal. Pred čím sa lepšie zdrhá? Pred medveďom alebo pred jelaňom? A ešte som nezdrhal ani pred jedným, ale ako, ak sa to niekedy stane, tak dojdem ti to povedať. A hlavne pri tom to krič, dobrá otázka, hlavne pri tom krič možno príde nový nápad na dobré tóny. Alebo rovno spievaj. Budem. Paťka, nezjadli na faninky? Myslím si, že už si zvykla, aj keď akože povedať, že nie, je podľa mňa veľmi také akože ťažké. Bola to opäť veľmi dobrá otázka. Myslím si, že každý z nás by to mohol hovoriť, že tí partneri, tých ľudí, ktorí sú trošku na očiach, to nemajú jednoduché, ale ona to zvláda bravúrne. Ale dôležité je, že pri mne sedel veľmi príjemný, milý chalán, veľmi dobrý spevák. Martin Harik sa volá. Ďakujem. Veľmi pekne, ďakujem. No a po odhalení tajného hostia už naozaj nemáme veľa priestoru na inkognito, ale na poďakovanie za sledovanie si vždy čas nájdeme. Nájdite si ho aj na ďalšie pokračovanie. Budeme sa tešiť. Pekný večer. Miško, počúvaj. V Tatrach som bola, nie? Teraz pred týždňom. Nemá chruj, a čo? A samozrejme, v krčme všetci sa držali, ale prišlo to o polnoci. Zostalo sa to. Môžem sa s vami spocit, no poďme. A hudáka, poznáte? Tak tento už dlho nebol tento for. Nie, prvýkrát o tom počujem. No, tak mu počujem, no, zradne, dávno, že ja vám nerozumiem. Hey. Ja som bola pred rokom tomu, povedzme mu, že modroval tú otvorenie varovánku. A som ho videl, a on zadarmo má do mne. Čo? No, že zadarmo, tam, jak zadarmo dom. Ale ja neviem, kde má Mišku domov. Ale mňa hor nemá. A ste brutálni kamaráti. No jasné. Brutálni určite, neviem. Sa navštevujú.